Devalvácia ide, čože má je po nej. Kuska chleba nemám, ešte si zaspievam. Prestan, starý otec, lebo ťa zažalujem za šírenie poplašnej správy. Vieš dobre, že s mojim prokurátorom Valom nie sú žiadne srandy. Viem, lebo Duni Dunaj a Valo za Valom sa valí. Nad ním svietiš ty na vysokom brali. Vážený, ja by som o svietení nevravil, lebo ako vieme, zdražila elektrika. Mne je to síce jedno, mne je to jedno, lebo ja už aj tak chodím, už len po tme, ale čo tento prostý ľud, vážený, čo tento prostý ľud, čo urobí? Skôr ako dočítate tento inzerát, zdražujeme pre vás 17 450 kWh elektrickej energie. A bude revolúcia. Aká revolúcia? Modrá. Ak neprestaneš, tak modrý budeš ty. Revolúcia bola v roku 1991, keď som zlikvidoval monopol VPM, čiže verejnosť proti Mečiarovi. Zvrhol som Čarnogurského na stoli Slovenskú republiku rád a Českú republiku nerád a uzákonil povinnú školskú dochádzku. Tým sa revolúcia završila. Aspoň tak sa o tom píše v nových učebniciach dejepisu, ktoré vydala Matica. Zaujímalo by ma, kde sa teraz nachádza naša domácnosť. Ak sme kedysi žili v štádiu rozvinutého socializmu, teraz žijeme v štádiu zvinutého kapitalizmu. To znamená, že my sa máme dobre a ostatní sa zvíjajú od hladu. Ak dovolíš, apukam. Chcel by som sa informovať o novom ministrovi vnútra. Vraj je to bývalý učiteľ telocviku a ruštiny. Veľmi správne. Nový minister je odborník na svojom mieste. Ako telocvikár iste zlepší kondíciu celého policajného zboru a ako ruštinárovi sa mu bude lepšie komunikovať s ruskou mafiou. A prečo si nevymenil ministra kultúry? Minister kultúry robí svoju robotu dobre. Nedávno na čelo Národného divadla vymenoval nášho najvýznamnejšieho dramatického umelca, ktorým je Anton Pavlovič, prepáčte, Ľubomír Pavlovič Čechov. Protestujem, aký Čechov? Veď on je predsa náš Slovákov. Veď práve preto, že je náš Slovákov, odstúpil. A ty ta, do toho nepleť, radšej sa staraj o to, aby ste v Matici nevydávali pornografiu. Ale akáže pornografia, Vlado? Veď my sme tohto roku vydali iba jednu rozprávkovú knižku od Ferka Urbanka, ktorá má názov o Kominárikovi a opičke. No veď práve. Odteraz nebudeš vydávať Ferka Urbanka, ale nejakého iného Ferka. Ferkov máme na sklade dosť. Jeden píše o Svetoplukovi, druhý o Husákovi a tretí o mne. História im to nikdy nezabudne. História im to možno aj zabudne, avšak ty nie. Vážený, ja by som sa ešte vrátil k tomuto Národnému divadlu, alebo čo to je. Povie mi už takto, čo furt títo herci chcú, čo chcú, čo sa im furt nepačí. Vezmem, zoberme takého, čo je Emila Horváta. Vážený, ja už 30 rokov sledujem tohto Emila Horváta, ako hráva v televízii a furt je mladší. Vážený. Ľupták 30 rokov robí v nástavbe a není mladší, ale naopak, Ľupták je čím ďalej tým starší. Ako je možné, vážený, že dakto v robote u nás zostarne a dakto je stále mladší? My robotici takéto privilegia hercom trpeť nebudeme, vážený, nebudeme. Žiadne strachy, Janko. Herci nás nezlomia. To by museli prísť na pomoc pri najmenšom Schwarzenegger so Stallonem. A ak by prišli, znamená to, že nás Amerika akceptuje. A o to nám predsa ide. Takže tak či tak sa z toho dostaneme. Slováci, Slovenky, bratia a sestry, aby sme pozdvihli národného ducha v našej svojeti, rozhodol som sa usporiadať národnú variantu súťaže Videostop. Dovolte, aby som privítal súťažiacich, ktorých by som najradšej vyhodil, ale nemôžem, lebo sú tu doma. Vítam teda starého otca Milana a Bélu.
Ešte srdečnejšie vítam tých, ktorí im budú radiť. Je to predovšetkým obľúbená predstaviteľka prostých a neafektovaných slovenských žien, pani Katarína. Dobrý večer. Ďalej vítam najvýraznejšieho slovenského herca, ktorý sa preslavil v postavách drsných a nezmieriteľných obrancov prostého ľudu, pána Augustína Mariana. Dobrý večer, prajem. No a komická parketa je v našej domácnosti už roky vyhradená pre populárneho stvárniteľa veselých, prostorekých, ale pritom sedliacky prefíkaných ľudkov nášho Janka. Dobrý večer, zdraví majstri. Vážení priatelia, uvidíte ukážky z klasických diel slovenskej kinematografie, ktoré sa ešte nestihli sprivatizovať ani inak ukradnúť. Vašou úlohou bude uhadnúť názov filmu. Prosím, prvú ukážku. Vybavil som pre Slovákov vyše 1000 pracovných miest v zahraničí. Navyše odborníci z Hongkongu čakajú na prijatie. A Hongkong, ako vieme, to je jeden z východoazijských tigrov. Prečo by teda aj Slovensko nemohlo byť východoeurópskym tigrom? Ako prvý sa prihlásil Milan. Aký je teda názov filmu? Film sa volá Karate Tigrid jednotka. Odpoveď je správna a získavaš za ňu jedno miesto v parlamentnom orgáne OKO. Ale teraz prichádza hlavná otázka. V ukážke sme počuli aj výraz Hong Kong. Čo to znamená? Po A. Hong Kong je obľúbená čínska stolová hra, pri ktorej sa celuloidová loptička odráža drevenými palkami. Po B. Hong Kong je klávesový rozladený nástroj, na ktorom sa hrá skladba zvaná Honky Kongy Blues. A po C. Hong Kong je veľká americká opica. Kto ti poradí? O odpoveď poprosím Jana. No, my robotici sme jednoznačne za tú opicu a ženým. A keď už opica, tak riadna, ozaj, len... Vážený, len nevieme prečo, keď má človek veľkú opicu, musí mať veľkú opicu americkú. Čo my Slováci sa nevieme ožrať za svoje, alebo čo? Takže ja vážený hovorím, že C je správne, čiže Hongkong je riadna opica, s tým, že nemusí byť len americká, ale je toho, kto na to má peniaze, chuť a ráno kyslé mlieko. Súhlasím. S výhradou, že keď má človek veľkú opicu, nemusí mať nevyhnutne k tomu kyslé mlieko, ale stačí minerálka. A súhlasíte správne, lebo odpoveď skutočne znie, že všetci máme veľkú opicu, ale nemáme už ani mlieko a dokonca ani slanú vodu. Poprosím druhú ukážku z filmu Indiana Jonesa Posledná krízová príprava. Kuponová privatizácia bude. Bude síce trochu neskôr, ale neskôr bude preto, aby sme prehodnotili ponuku podnikov a pripravili našim občanom väčší privatizačný peseň, z ktorého potom logicky každý dostane väčšie sústvo. Ako prvý... Áno, ako prvý stlačil tlačidlo Béla. Otázka znie... V akej historickej dobe sa tento vedecko-fantastický film odohráva? Možnosti sú po A. Pred 1100 rokmi, keď vpadli do Karpatskej kotliny divoké hunské kmene a vyvražďovali starých Slovákov. Po B. Pred 1100 rokmi, keď starí Maďari obsadili domovinu a poce pred 1100 rokmi, na čo si už nikto nepamätá, ale každý o tom keca. Myslím, že v tejto otázke sa najlepšie orientuje pán Augustín Marian.
To skutočne nie je jednoduchá otázka. Lebo, ale ak ideme na to logicky, tak vyradiť môžeme možnosť C. Nie je pravda, že si na to nikto nepamätá, lebo ja si na to pamätám, ako by to bolo včera. Môžem naozaj kompetentne prehlásiť, že to bolo pred 1100 rokmi, 1. januára 896, ale pretože rok predtým bol priestupný, bolo to vlastne o rok neskôr. Hádam, ešte treba doplniť, že to nebol vpád starých, ale mladých Maďarov, lebo ja som vtedy bol mladý a chodil som na gymnázium do Ružomberka. Takže správna odpoveď je C. Ak dovolíte, súhlasím. Aj podľa mňa do Karpatskej kotliny vpadli mladí Maďari, o čom svedčí aj náš klasický básnik Samu Čárda, ktorý o tom potom napísal. Citujem. Ačo mladé sutekalo, ačo staré nevládalo. Vaša odpoveď je opäť správna, lebo nič z toho, čo tu bolo povedané, si už zajtra nebude nikto pamätať. Ale teraz už prosím režiu o poslednú ukážku. Novinári, ktorí píšu o Slovensku nepravdivo, kladú množstvo nelogických otázok, keď oddelujú naše hnutie od Slovenska. Je to rovnaká hlúposť, ako keby sa pýtali, čo bolo skôr sliepka alebo vajce. Prvý sa prihlásil opäť starý otec, takže otázka stojí takto. Čo bolo skôr? Po A sliepka, po B vajce, po C novinári, ktorí zle píšu o Slovensku. Ja som presvedčený, že to je naozaj otázka legislatívy a preto prosím o odpoveď pani Katarínu. Tak na túto otázku je jednoznačná odpoveď. Žiadne, zdôrazňujem, žiadne právne normy vyspelých demokratických štátov nehovoria o sliepke. Tak. Skutočne nechápem, páni, prečo by som o sliepke mala hovoriť ja. Čo sa týka z legislatívneho hľadiska, rovnako otázka vajca je tiež bezpredmetná. Veď už popredný slovenský spevák Ibrahim Majga spieva, citujem, baran má len jedno, ja mám dve. Z toho nám jednoznačne vyplýva, že najskôr boli novinári, ktorí nepravdivo píšu o Slovenskej republike. Teda C. Ja súhlasím a dodávam, že sa tu píše nepravdivo nielen o Slovenskej republike, avšak aj Slovenská republika píše nepravdivo o mne. Súhlasíte a robíte dobre. A to bolo aj poslaním našej hry, aby všetci s nami súhlasili. Milan preto vyhráva lístky do divadla, lebo tam vlastne aj patrí. Bela vyhráva papuče, aby už naveky zostal v Karpatskej kotline a nemusel vpadnúť do cudzej domoviny. Starý otec vyhráva človeče nezlob sa a všetci ostatní plienkové gumové nohavice. Bratia a sestry, Slováci, Slovenky, budete ich potrebovať. Čo skoro je tu leto, čas hrmavíc a búrok. Prvé hromy a blesky na moju hlavu už dopadli a nič sa nestalo. Ale ak si niekto myslí, že budem po celý rok v tejto domácnosti robiť hromozvod, tak sa strašne mýli. Kým dopočúvate tento text, vyrobíme pre vás 7450 kWh kompromitujúcich telefonátov a bude pokoj.
A my, matičiari, vyberieme 23 miliónov na národný poklad a minieme ďalších 50 pri jeho oslavách. Opäť sme dosiahli obrovské úspechy. Napríklad ja som sa stretol sám so sebou, keď som išiel na toaletu. Uvidel som sa v zrkadle a uistil som sa, že idem správnym smerom. Zabudol si spomenúť tvoje vynikajúce umiestnenie v rebríčku najväčších nepriateľov novinárov. Veľmi správne. Skončil som 10. rovnako ako naši hokejisti. Nevadí, podstatné je, že sme nevypadli z prvej skupiny. Sľubujem, že na rok už bude bojovať o medaily. A ja som sa stretol s pánom Javierom Solanom a prečítal som mu báseň, ktorú zložil náš matičný princ Baja Janík. Citujem. Stojí vysoký divý Solana, otec bujný vysokých kmínov, pod ním republika Donato volaná, mať stará vysokých synov. No, moment, starý otec. Ja sa pýtam, že na čo nám je tu ten oný, Javier Solvina, či ako sa volá? Vážený, my na to nepotrebujeme. My potrebujeme neutralitu. Lebo ja vždy, keď idem bavorakom z kopca, vyhodím rýchlosť a idem na neutrál. Vážený, povedzme si tu otvorene, že s nami to ide tiež z kopca, tak prečo by sme sa pomocou neutrality nedostali až do Európy? Či kde to vlastne ideme? My, matičiari, nepotrebujeme ani neutralitu. Nám stačí aj Slovenská akadémia vied, aby sme mohli konečne nezávislo bádať a premenúvať aj to, čo si nedovolili premenovať ani tí pred nami. Ak dovolíte, ja sa už premenovať nenechám. Ja som bol kedysi Vojtech, momentálne sa volám Biela a to by hádam na jeden život aj stačilo, nie? O tom potom. Ale teraz vážne, chcem vám oznámiť, že možno do našej rodiny pribudne prírastok. Zložil som na túto tému aj riekanku. Ak neprídu Magvaši k Magnašim, možno prídu Magnaši k Magvašim. Ak neprídu Magvaši, možno prídu Fogaši. Ak neprídu Fogaši, isto prídu Migaši. Prepáč, ale dovolil som si zažať rádio, kde dávajú záznam zo zaujímavého futbalového zápasu. Je 32. minúta prvého polčasu. Moravčík nahral Soboňovi. Soboňa nahráva Vajsovi, ale ten ešte nestihol nahrávku spracovať a tak nahráva naspäť Moravčíkovi. Prestaňte konečne s tými nahrávkami. Už mám toho dosť. Ako môže Moravčík nahrávať Soboňu a Soboňa Vajsa, keď Soboňa už dávno nie je ministrom a Vajs predsedom? Všetko je to podvrh a čoskoro sa zistí, kto tieto nahrávky mixoval. Vážený, pravda, že sa zistí. Ja som na stavbe vždy zistil, kto mixoval v miešačke maltu. Lebo vždy tam chýbalo vápno alebo cement. Vážení spoluobčania, nejde o to, kto tu mixuje, ale o to, kto tu machruje. Isté je, že v našej domácnosti sú niektorí už dávno nahratí, avšak ešte o tom všetci ľudia nevedia.